Ahojte priatelia, chcete vedieť, ako sa postarať o rezané kvety? Tak nás pozerajte ďalej. Prvá rada je, vždy keď donesiete rezaný kvet, zrežete v záhrade alebo kúpite, treba kvet zrezať, mať pripravenú už vázu s vodou a zrezať ho. A ako? To si povieme ďalej. Ružičky, ak máme na voľno vo vazičke, zrezávame šikmým rezom. Treba si zobrať ostrý nožík. Rúža musí mať čo najdlhší a najšikmejší rez. Takisto aj ostatné kvietky ako gerberky, frézie zrezávame šikmým rezom. Vždy tak približne 0,5 cm. Každý deň treba vymieňať vodu vo váze, čo je veľmi dôležité. Studená voda. Pri kvietkoch väčšine treba dať menej vody, aby zbytočne stopky nehnili. A rúžičke treba dať veľmi veľa vody, lebo ona nasáva aj cez očka a je to drevina, takže ona hniť nebude a je to pre ňu prospešné. Chcete vedieť ešte, ako sa postaráme o tulipány a keď dostanete kyticu? Pozerajte ďalej. Teraz si ukážeme, ako sa postaráme o rezané chryzantemky. Tie jediné nezostrihávame ani nezrezávame. Chryzantemku je dobre dať menej vody. Nepotrebuje veľa vody, lebo zbytočne hnie stopka. A chryzantemky takto zalamujeme. Vtedy sa najlepšie napije vody a dlho vydrží. Tieto malé chryzantemky sa volajú santinky. A pri veľkých chryzantemkách robíme to isté. Zalomíme a dáme do vody, očistíme vždy stopky od listov, aby nám zbytočne nehnili vo vode. A aj veľké chryzantemky zalomíme a dáme do vodičky, ktoré je menej, aby zbytočne nehnili. Všetky typy chryzantem je dobre zalamovať. Tulipány zrezávame zarovno, nie do šikma, ale pekne ich môžeme takto nožnicami, ten zaschnutý rez dole, dorovna zostrihnúť a nedávame tulipánikom veľa vody, stačí, aby boli len maličko vo vode. Keď dostaneme kytičku, tak vodu si dáme približne do polky vazy, lebo niekedy zeleň v kytici býva vyššie, tak aby bolo všetko vo vode. A kytičku, nakoľko je tam viac kvetov, zrezávame všetky konce, aby boli čerstvé rezy. Aj zeleň zrezávame v kytičke. A dáme do vázy s vodou. Všetky kvietky je dobré držať v chlade. Samozrejme chceme z nich mať radosť, takže keď sú vnútri, tak hlavne meniť vodu. Pokiaľ ich chceme mať v chlade, že kyticu bereme pre niekoho na zajtra, dáme ju do chladnej miestnosti, ak tú možnosť máme, ale nesmie v tej miestnosti alebo v garáži niekde mrznúť. Treba dať na to pozor. Maximálne tak 1 stupeň, aby bol. A počas mrazov treba prenášať kvety vždy v papieri, lebo by vám omrzli a tej osobe, ktorej darujete tie kvety, by zčernali a odišli. Kvietky, keď chcete mať v chlade, je to väčšina kvetov. V teple treba nechávať antúrie a všetky druhy orchideí, cymbidium, dendrobium a podobne. Takto sa kvetom rezaným určite bude dariť a dúfam, že vám rady pomohli.